som smedný. No, aspoň našťastie mám tu jedlo, ale kde mám tu vodu? Pomoc. Nebo sa mi nemáme, že ani trávu. To mi je jedno. Aspoň ty nemáš proste paničku, ktorá furt na tebe jazdí. No, to som rád. Býval som stajný, ale tak teraz som tu. No, ale ja to mám zlé. Ja to mám horšie, než ty. Haló, voda. Ježiši. Musím to vypnúť. Sakryš, vyliala som to. No, znova to budeme asi hodinku stať, lebo mám pokazené potrubie. No, sorry, musím ísť rýchlo. No, musím ísť za Jayom a povedať mu, že to bude trvať. Ježiši, ona už sem asi ide mi dať vodu. Amanda, konečne mi nesieš tú vodu. Nesieš mi tú vodu? Ja nevidím tú vodu. Kde je tá voda? Kde je tá voda? Chvíľku to bude trvať, lebo máme problém s potrubím a vyliala som to znova, takže musíš čakať. Kamo? Amanda, ja tu už čakám asi 2 hodiny, aj 3 už. A tebe sa to vylialo a máte problém, keď mi nedonesieš tú vodu. Skončila si so mnou. No, tak čau. Čau, drak. No poď. Ja viem, že si v kruhovke, ale ideme jazdiť bez sedla. Čo? Bez sedla? A to ma nudí chodiť bez sedla. Bucháš ma vždy do chrbta. Tak čau. Tak poď. Au, drak. Nezhaduj ma. Tak poď. Víš čo? Ale mne sa nechce. Jau, drak. Preboha. Vážne. A môj problém to není. Ja nechcem proste jazdiť. Ahoj. Tak, čo kebyže pôjdeme teraz stať na vychádzku alebo na tréning? Ešte uvidím. Musím sa spýtať Majky. Čo? Na vychádzku? Na tréning? To bude núda. Ale vieš čo, ja som stajný a mne je teplo. Takže, a toto je taká hrubá deka, či by si mi ju mohla dať dole, lebo sa tu uvarím. A nepôjdeme jazdiť vôbec. Takže prosím. Takže určite ti je zima, takže ešte, že ju máš. Poďte, Zlatko. Nechcem tvoje rozmazovanie. Jak sa ti darí? Blbo sa mi darí, ale vieš čo, nechcem dneska ísť na tréning, takže môžeš ísť preč.